Čauko ľudia, dneska ideme hrať Tones Grind BMX 2. Go, ideme na to. No neviem, že budeme to isté dookola. Takže čaute, toto je ďalšie video. Ktoré vyjde, neviem kedy. Môžeme začať. Poďme. Poďme. Pekný kotúľ, ale do skaly. OK, zatiaľ si dáme zľahka. Dlho som netočil takéto hry. No, vôbec som nenatočil na môj kanál hry. Ale toto video neviem, kedy vyjde. Ja ho točím v útorok večer. Vyjde asi v piatok. Lebo nie všetky videá môžem jeden deň. Alebo neviem, kedy vyjde. OK. Lecíme. OK. Super pristanie. OK, tak to bola dobrá točka. Kam ja som pred koncom džubol, hej. Reklama! OK, ideme ďalej na to. Restart. Neviem, som idiot, asi som dal restart. OK, hop. OK. Dobre. OK, tu... RIP. No nevadí. Ježiš. Neviem, jak som to ustal. Hop. Ho tak. Dobre, tu som. Tak. Tak, dobre, dobre. Oba. Krásne. Americké pivo pic. Slovenské je lepšie. Do toho bažan. Tak. Ja som debil. Daj, ale idem. Americké pivo pic. Oba. Je to. Nice. Menu. Pôjde reklama, ne? Go. A pôjdem asi na ten nižší level, ne? Asi. No asi hej. OK, teraz skúsim väčšie. OK, toto bolo riskantné. Čo ti šíbe? Ale dal som to kúkaj. Opa! Jak som zaparkoval, jak šéf. Nenávidím toto reklamy. Oj bože, to je taká... Chcete vidieť reklamu? Dobre, vám nechám. Môžete sa vydýchať z tejto blbosti, čo točím. Už jak dlho ešte točím. Neviem. Bože! Dávaj. Nie. No, radšej tu už to vypnem. Kamo, ešte čo? Tak toto dám. A dám to ešte. Tak. Dáme toto, menu. Go select. Dáme shop. Nič zatiaľ nemáme.
Dobre. Ideme na to, na čo sa ani pýtať nebudem. Hej. Tak to sa to asi nedá pristať. Ty kokos! Čo ti šibe? OK. Bomby idem. Hopa. Tak nič. Ježiš, narazím. Uj, hopa. Dobrý deň, idem tu. Ale to bude pekné. Ty pána! OK, tak tuto môžeme asi ukončiť. Takže ak sa vám toto video páčilo, nemôžete dať like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus!